Dobré ránko, vidíte, auto už je naštartované, kids to kids, ideme za vami, decka. Pozrieť si rozprávku v Teleráne, naraňajkovať sa, vycikať, utekať do školy a nezabudnúť, že ideme na prvú hodinu z Kids to Kids vybrané slova. Ránečko, akurát sme prichystaní. Sari, tešme sa. Ešte pridávame Instagram stories, pozrieme si, dneska sme tu. Peťo, čau. Pôjde, stíhame všetko. Takže nachádzame sa na Dudovej v Petržalke, tešíme sa, toto všetko vidíte na YouTube a o chvíľku tu bude plná sála deti. Nachádzame sa v Petržalke, učiteľ a žiačky. Áno, sme žiačky, tešíme sa na vás, deti, a dúfam, že týchto predstavení, konkrétne v Petržalke, čoraz viacej, pretože je tu strašne veľa škôl a je tu podľa mňa strašne veľa detí. ...